Traja drvíme a spirín, vravia mi spitný rým. No ja mám piči, na sebe mám skinny jeans. Som off-white jak Virgil, cez ten dym nevidím. Do očí lém si vizín, som high, stúpam do výšin. Na hodinkách mám zafír, na iPhone mám zafír. Na sebe mám saprím, trpím kým nezaspím. Černo-bielý svet jak šachy, bielý jak te čiary. Černý jak moje sneakers, Rick Owens, vieš piču